Túto reláciu vám prináša Autoimpex, DVC Slovakia, Typos, Rufa Šport. Všetko sa začalo v roku 2006. V tom roku sa do bojov o body v rámci slovenského rally šampionátu zapojil slovenský Rufa Šport tím a treba hneď skonštatovať, že jeho nástup na scénu bol poriadne hlučný. Už v prvom roku pôsobenia totiž bolo všetkým jasné, že na slovenský rally trh nastúpil dravec, s ktorým musí konkurencia počítať. Dôkazom toho bol aj zisk absolútneho titulu majstra Slovenska v rally. Počas 7 rokov pôsobenia, teda hneď od nástupu tímu na slovenskú rally scénu, stál Rufa Šport v každej sezóne na jednom z trojice pódiových umiestnení. Počas tejto dlhej doby reprezentoval tím v rámci slovenských majstrovstiev iba Poliak Grzegorz Grzyb. Mimo Slovenska však Rufa Šport tím dal sem tam príležitosť aj nejakému inému talentovanému jazdcovi. Vo farbách slovenského Rufa Šport tímu sme v minulosti mali možnosť už sledovať aj takých jazdcov, akým je Švéd Patrik Sandel, bývalý juniorský majster sveta, či jeho krajan Per Gunnar Andersson, ale medzi zaujímavé postavy určite patrí aj český okruhový šampión Tomáš Kostka, ktorý napríklad v sezóne 2012 vybojoval pre Rufa Šport tím 3. miesto v rámci jednej zo súťaží zaradenej do seriálu Intercontinental Rally Challenge Barum Rally Zlín. Takýto výsledok sa doposiaľ ešte nepodarilo dosiahnuť žiadnemu zo slovenských rally tímov. Prečo v rámci domácich slovenských majstrovstiev stavia na štart Rufa Šport tím poľského jazdca, nám hneď v úvode vysvetlil manažér Rufa Šport tímu Ľubomír Kleman. Preto je to Gregor, s ktorým v roku 2006 sme si nejak padli do oka na začiatku éry Rufa Športu. Gregor, ako vieme, bol mladý, perspektívny aj je driver, ktorý mal už v tej dobe nejaké výsledky z minulosti a pod hlavičkou Rufa Športu na Slovensku, ale i v Čechách, v Maďarsku a v Poľsku dokazoval, že stále patrí, že je kvalitný jazdec a že patrí do tej poprednej špičky. Preto Rufa Šport nemení drivera, ale sem tam na nejakých iných podujatiach dávame šancu novým, mladým, perspektívnym driverom. Ako sme už naznačili, v 7-ročnej histórii tímu získal Rufa Šport tím 1-krát titul absolútneho majstra Slovenska v rally, 3-krát druhé a 2-krát tretie miesto v absolútnom poradí rally šampionátu. V sezóne 2012 sa všetko obrátilo a slovenský Rufa Šport sa opäť posadil na pomyselný trón absolútneho majstra Slovenska v rally. Tušil manažér Rufa Šport tímu Ľubomír Kleman už v úvode sezóny, že všetko dobre dopadne. Sezóna roku 2012 začala celkom dobre. Mali sme svojho osvedčeného drivera Gregora Grzyba s Robom Hundlom, s kodriverom. Gregorovi sa podarilo v Poľsku vybaviť alebo podporu poľského Peugeotu a v tom momente sme vedeli, že sme konkurencieschopní, lebo sa nám dostala technika S2000 Peugeot v podstate s polotovárenskou podporou. Vybojovať absolútny titul Slovenska v rally však vôbec nebolo také jednoduché, ako by sa na prvý pohľad zdalo. O tom, ako prebiehal boj o titul, nám porozprával najpovolanejší, čiže jazdec Grzegorz Grzyb. Ten sezon pre nás byl moc zajímavý. Po 6 rokách znovu podařilo se nám vyhrať majstrovstvá Slovenska. Je to veľmi veľká radosť pre nás. Ale nebylo tak to łatwo sprawić, nie było tak light. Od samego zaczątku, od ciężki boj toczyliśmy z Joszko Bereszą, już od Rally Preszów każdą RZ szliśmy skoro równo. Troszkę Joszko był rychlejszy, tak wiedzieliśmy, że musimy się wiac popracować z wozidlom. Koniecznie się to podarzyło wygrać już od pierwszego przecieku, ale niestety drugi przeciek Rally Tribet był pre nas smutny, bo udzielaliśmy lepsze wozidlo, udzielaliśmy postup, jeździliśmy lepsze, ale po wygranej pierwszej RZ wozidlo się zepsuło i nie doszliśmy cela, musieliśmy
odstúpić. Straciliśmy moc bodów, drugikrát pod rząd na Rally Tribec mieliśmy jakąś chybę, no ale nie ma co říkać, może budúci rok u nas się říká do 3 razy sztuka. Potom podarzyło się nam wystartować w Skodzie Fabii S2000, właśnie w tym wozidle na Rally Lubenik i to był taki začiatek znowa boju o majstrostwo, protože wygraliśmy ten preciek, byliśmy moc rad z wozidla, všechno fungowało perfektnie, team, wozidlo, a i cały preciek był pre nas zajímavý. No a potom byli Rally Rzeszowski i Rally Košice, to byli takie zawody, gdzie aj Polsko, aj Slovensko do spolu rywalizowało, a musieliśmy dawać pozor aj na jeden czempionat, aj na drugi. Na Rally Rzeszowski to mój domací preciek, tak ten tlak always zawsze jest taki moc wielki, wszechnie říkajú, Gregor, wygrasz, a není to takie proste, jest moc dobrych jazdców, zawsze można udzielać jaką chybę, trzeba naprawdę iść veľmi rýchlo, ale aj z hlavą, żeby właśnie tej chyby nie sprawić. Podarzyło nam się dojść na dobrym wysledku, dvakrát drugi, to udzielało taką sytuację, że na Rally Košice był jeszcze większy tlak, protože mogłem dojść, nie wiem, 4., 5., len musiałem dojść do cieľa, a już byłem majster Slovenska. A na drugiej strance byli majstrovstvá Polski, gdzie stale miałem szansę na drugie, trzecie miejsce na bedniu. I musieliśmy iść veľmi rýchlo, bo konkurencja tlačila. Ale Rally Košice też zapamiętuję jako veľmi pekny preciek. Od samego začiatku do samego końca bojowaliśmy, myślę, na maksimum. Myślę też, że nie mogliśmy sprawić nic więcej. Jasne, że udzielaliśmy jakieś tam małe chyby, ale to wszechni dzielają. Ale jestem veľmi rád, podarzyło się tak jako na Rally Rzeszowski udzielać stejny wysledok, 2x drugi. No i to nam dało tytuł majstra Slovenska. Dodatkowo jest to wielka satysfakcja pre mnie, bo drugikrát w živocie zostałem majstrem Slovenska i drugikrát w Košicach na domácich RZ-ach Joška, który jest mój hlavny konkurent, tak jest to veľmi fajn pre mnie. Mam rad, że zawodimy tyle roków ze sobą, jesteśmy friendy, że mam takiego konkurenta, dúfam, że dalej będziemy zawodzić. Rufa Šport už vo svojej histórii niekoľkokrát šokoval svojich fanúšikov, či už to bolo štartom v rámci vybraných podujatí SVRC, či predstavením novej techniky, ktorú ako prvý tím doviezol na Slovensko. Pripravuje niečo obdobné aj v nadchádzajúcej sezóne. Rufa Šport i v roku 2013 chce rally fanúšikov a športovú verejnosť na Slovensku alebo i v zahraničí niečím zaujať. Vždycky to bolo naša taká idea. V roku 2013 máme predbežne prejednané, že niekedy v polovičke roka vzniká nový projekt, nové auto, nová technika. Je to trieda R5. Momentálne sme v jednaní v Anglii s Fordom a keď sa to podarí, budeme možno prví, ktorí túto techniku zaprezentujeme na slovenskom šampionáte. Aké sú plány Rufa Šport týmu do budúcnosti? Zameria sa iba na slovenský či poľský šampionát, či nasmeruje svoje kroky aj do iných krajín? Alebo sa chystá Rufa Šport tým postupne etablovať aj v rámci niektorého z vyšších seriálov? Všetci vieme, že rally ako taký je veľmi náročný, drahý šport. V tomto období zabezpečujeme financie, chod financií a pokiaľ sa nám podarí zabezpečiť dostatočný budžet v našom projekte, chceli by sme opäť v Čechách alebo v Poľsku, poprípade v Maďarsku sa ukázať a pokiaľ bude väčší budžet, skúsiť majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta. Ako to vlastne v budúcnosti dopadne s Rufa Šport tímom, sa necháme prekvapiť. Budeme výkony jeho posádok sledovať iba v rámci domácich či susedných majstrovstiev, alebo to bude v rámci majstrovstiev Európy či dokonca sveta. To uvidíme. Isté však je jedno. Slovenský Rufa Šport tím má za 7 rokov fungovania už pevne vybudované dobré meno v rámci rally športu nielen na Slovensku, ale aj v Poľsku či Čechách a v podstate v celej strednej Európe. Túto reláciu vám priniesli Autoimpex, DVC Slovakia, Typos, Rufa Šport.